To prvé, čo ma chytilo na Pajote, bola vôňa. Ja som sa stretla s takou vôňou, ktorá sa volá Eau de Seine, taká bežná voda, voda na celé telo, a som si povedala, toto som ja, toto je krásne, voňavé, čisté, toto sa mi páči. Takže to bol taký môj prvý kontakt s tým Pajotom. Potom som sa stretávala s krémami, alebo skúšala som krémy, ktoré som možno skúšala aj inde, ale všade tam na tých krémoch bola tá výnimočná vôňa, ktorá ma oslovuje. Dobre viete, že nájsť si parfém, nájsť si vôňu, to je veľmi špecifická vec, lebo to je to, čo by nás tak nejak malo identifikovať, že to sme my. A keď to nájdete, tak človek je spokojný. Vôňa je emócia, každá značka je emócia. Keď vám voňajú deti, máte v tom vzťah. Chlapi, keď vám voňajú teda niektorí, aj k tým máte vzťah. Keď vám vonia nejaký parfém, k tomu máte vzťah. Takže ja vďaka vôni som sa dostala k Pajotu a potom teda to už boli produkty. Mne sa páčil aj celý ten koncept, že to teda vymyslela lekárka, že to je aj tak trošku telo a ducha, pretože je tam veľa produktov, ktoré sú zamerané na celé telo, majú takisto tú vôňu a keď vám to pekne vonia, tak sa cítite také blahodárne na dušu, žena sa cíti dobre, tak sa stotožňuje sama so sebou. Takže tam takisto k tej vôni teda aj množstvo tých produktov, ktoré sú na telo. Že majú vyškolený tím kozmetičiek, ktoré naozaj som prešla vynikajúcimi rukami, že ovládajú dokonale tie masáže. Tam bolo aj na tabuli, že majú takú špeciálnu technológiu, postup 42 krokov na masáž. Evička Kopiak mi to robievala, teraz Táňa Nitková. Akože cítim sa dobre, môžem si oddychnúť, zrelaxovať a teda je to to, čo mi vonia na tom Pajote. Okrem toho, keďže sledujem trendy, tak som videla, že ten Pajot naozaj zachytáva všetko, čo sa deje vo svete v tom kozmetickom. Keď sa objavili bunkové krémy, už bol AOX, bol bunkový krém, objavili sa suché oleje, bol suchý olej. A teraz dokonca ten Pajot ako keby nabral nový dých, lebo sa robia úplne nové veci a majú fantastické textúry. Ja si teda potrpím na to, aby to bolo také ľahučké, príjemné, ako všetko chcem mať. Aj dovnútra, aj von chcem mať, aby to bolo príjemné, aby to bolo ľahké na dotyk, na pocit. A ten Pajot má takéto produkty. Takže asi preto Pajot.